srdci Liptova stojí stredná lesnícka škola Jozefa Dekréta Matejovie. Je to škola, kde sa učíš rukami, srdcom aj rozumom. Podpor svoj odbor a staň sa súčasťou lesníckej rodiny. Táto škola sa nachádza v Liptovskom Hrádku cca 7 minút od stanice. Je to prvá lesnícka škola, ktorá bola postavená už v roku 1796, čiže už za rakúsko-uhorskej éry. Na tejto škole máme aj autoškolu. Vodičak si spravíš na skupinu B a T za polovičnú cenu. Na jazdy chodievaš počas vyučovania, takže sa vieš pekne uliať z písomečky. Okrem teórie sa učíme aj v praxi. V nádhernom prostredí. Naše praxe majú výbornú atmosféru. Na praxe sa vyvážame autobusom, alebo ak ste šikovní, vyvezie vás horár. Praxujeme v štátnych lesných správach, na semenolesoch, kde nám ukazujú rôzne technológie, alebo na jochoch, čo je najväčšia lesná škôlka na Slovensku. Na tejto škole si môžeš spraviť vodičský, pilčícky a zbrojný preukaz. Naša škola má svoju vlastnú LKT, s ktorou máte možnosť praxovať. Máme tu aj harvesterové trenažére, na ktorých sa učíme, ako prevádzkovať harvestor a inú lesnú techniku. Naša škola sa zúčastňuje na rôznych podujatiach. Niektoré akcie aj sami organizujeme. Náš školský interiér tvorí mnoho zaujímavých vecí. Školské chodby zdobí parožie alebo náučné plagáty, rôzne zaujímavé preparáty, zbierky minerálov a zaujímavé projekty žiakov. V učebniach máme zmenšené technické modely, s ktorými je učenie jednoduchšie. Cez prestávky si môžete oddychnúť na vakoch, kúpiť si niečo v automate alebo posedieť s kamarátmi v šatni. Ak si zďaleka, tak ťa určite poteší možnosť internátu. Tu sa žije aj po vyučovaní. Internát je spojený so školou, takže sa nemusíte ani prezúvať. Tešíme sa na budúcich lesníkov. Lesu zdar!